Správy televízie Severka. Príbeh Jozefa Gabčíka, ktorý spolu s Jánom Kubišom spáchali atentát na architekta holokaustu počas druhej svetovej vojny, nacistu Reinharda Heinricha, si už tradične uctili pri Gabčíkovom rodnom dome v Polúvsi. Som rád, že sme si pripomenuli toto výročie takouto formou. Aj naše ministerstvo, aj ozbrojené síly budú a kladú veľký dôraz na to, aby sme pamätali na hrdinov našej histórie a aby sme nezabúdali na tých ľudí a na tie udalosti, ktoré umožnili v podstate fungovanie Slovenskej republiky tak, ako ju poznáme dnes. Útok na zastupujúceho ríšskeho protektora bol jednou z najvýznamnejších akcií na likvidáciu predstaviteľa nacistického režimu v priebehu druhej svetovej vojny. Dnes bol vykonaný aj slávnostný nástup, kde došlo k výmene veliacich podôstojníkov 5. pluku špeciálneho určenia a ustanovenie veliaceho podôstojníka síl pre špeciálne operácie. No a v neposlednom rade spolu aj s pánom nadporučíkom Totom z Vojenského športového centra Dukla Banská Bystrica rozvíjame užšiu spoluprácu medzi silami pre špeciálne operácie a týmto vrcholovým strediskom športu, pretože operátori špeciálnych síl sú častokrát alebo sú od nich vyžadované spôsobilosti, ktoré sú porovnateľné s vrcholovými športovcami, takže takto navzájom sa odovzdávajú skúsenosti a hľadajú cesty zvýšeniu svojej výkonnosti. My sa teším, že dva elitné útvary ozbrojených síl Slovenskej republiky spolupracujú a že si môžeme odovzdávať skúsenosti navzájom. Myslím si, že elitní vojaci v 5. pluku špeciálneho určenia sú, ako už bolo spomínané, de facto na úrovni nás, vrcholových športovcov. Potrebujú mať dobré zabezpečenie a my sme radi, že tie naše skúsenosti, naše vedomosti, naše prístroje vybavenie im môžeme tiež poskytnúť a odovzdávať im v podstate to naše know-how, ktoré by im malo pomôcť vo výcviku, ktoré by im malo zabezpečiť to, aby sa vypracovali z tých naozaj začiatočníkov na tých elitných vojakov, ktorí sú určite pýchou všetkých alebo celých ozbrojených síl Slovenskej republiky. Výročie operácie Anthropoid si každoročne pripomínajú aj behom, ktorý tento rok ovplyvnili protiepidemické opatrenia. Sami viete, že príprava súťaže není otázkou jedného týždňa, ale mesiacov, tak preto už sme sa v mesiaci apríli rozhodli, že nebudeme organizovať túto súťaž oficiálne. Ale teraz išlo o to, že fakt tie podmienky nie sú dobré. Aj keď sa to teraz uvoľnilo, väčšinou chodí okolo 500 ľudí, 300 športovcov, ale 500 ľudí, čo je doprovody, tak nedalo sa to teraz organizovať. Chceli sme si pripomenúť 78. výročie a chceli sme ten odkaz stále držať. A v ďalšom roku zase na plný profil vykonáme túto súťaž v spolupráci s Klubom vojenských výsadkárov. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.